gymnázium Jana Baltazára Magina bolo vybrané do pilotného projektu, kde vlastne snažíme sa učiť formou vonkajšieho vzdelávania, teda sme zaradení do projektu Škola vonku. Páčilo sa nám prostredie, v ktorom sme sa nachádzali, ocenili to aj naši žiaci, pretože na každú stranu, kde sa pozreli, bol nádherný výhľad. A takisto nám ako učiteľom tu veľmi vyhovovalo práve to, že všetky aktivity, ktoré sme si naplánovali, či to boli dejepisné aktivity, prírodovedné, z biológie, z chémie, z matematiky, z fyziky, všetky sme tu dokázali realizovať. To, čo tu dnes mohli decká zažiť, je história v 21. storočí. Vytiahli sme tu esencie poučenia z minulosti a vniesli ich do 21. storočia. Ako? Veľmi jednoducho. Nestačí dneska už iba vedieť a prečítať si. Ono to treba celé zažiť. Preto v Infobode a v celom areáli, aj priamo na Mohyle a počas areálu bolo niekoľko stanovíšť, kde škola mala vlastné predmety a my tu v Infobode sme zážitkovým spôsobom, napríklad aj cez šťapicu generála Štefánika, rozprávali životné príbehy Milana Rastislava Štefánika. Ardita! Shut up. What? Will you listen to me, or will I have to get a servant to hold you while I talk to you? Writing. Will you at least have the decency to close that abominable book and discard that damn lemon for 2 minutes? Can't you let me alone for a second? Ardita, I have just received a telephone message from the shore. Telephone? Yes, it was... По кредиту богатый московский купец Самсон Силич затевает фиктивное банкротство. Но его дочь, Олимпиада Самсоновна, Липочка, собирается все же выйти замуж за дворянина благородного. Узнав об этом главный приказчик Большого, Лазарь Подхалюзин, опасаясь за свое будущее, решает сыграть свою игру.